Takže pozerajte, sme pri takomto kaštieli, pri ktorom sa nachádza zároveň dom a ešte nejaký hospodársky objekt, neviem, či je to sýpka alebo niečo také. A každopádne kaštiel je zo 16. storočia, je to renesančný kaštiel pôvodne a momentálne by mala byť podľa toho, čo som našla, teda na internete, zrejme v súkromných rukách a majiteľ sa s ním chystal aj niečo robiť, chystal sa ho rekonštruovať, údajne tam bola nejaký projekt vypracovaný, ale potom z toho zišlo, sa to nepodarilo, neuskutočnilo sa to a potom ho teda údajne plánoval predať. Neviem, ako to dopadlo, ako teda to je s kaštielom teraz, ak viete niečo bližšie, dajte teda mi vedieť do komentáru. Každopádne takto to momentálne vyzerá. Pozrite miestnosť s fúrikom, s klembami, akože no, to je fakt, že pekný objekt. Čo sa týka dverí, tak tie sú všetky zamrežované, ale to sa dá pozrieť, tak to vyzerala tá vstupná miestnosť. Takže ideme sa vypozrieť. Zvíte, už vyzerá, že je to také spadnuté. Dvere sú otvorené. Tam bola piecka. Tam nejaký stôl alebo nejaký sekretár. Sa to ťažko odhaduje, keď je to celé také spadnuté. Vidíte, že nejaká pivnica dolu. Taká mini pivnica. No, má to tu zaujímavú atmosféru, nie? Pozri, to je z kočíka. Európske praskliny v stenách už hovoria o tom, že to tu vnúčok už má úplne za sebou. Strecha už padla, už aj sa chvíľa dom. Tu ideme do takej poslednej najväčšej miestnosti. Vyzerá celkom bezpečne, i keď to po čom stúpam, neviem, či je bezpečné. Pozrite, aké je to pekne klenuté. To nie je len hotel, taký hociaký domček. Takúto klenbu, čo má. Takže... Čo to už je? Ale si už to hlavno z nimi. Kedysi... V tomto najstaršom videu, čo existuje odtiaľto, ešte vlastne toto bolo plné fotík. Toto tu ostalo z tých starých fotiek. V tejto druhej časti, vidíte sa to druhej strany, vlastne ešte taká starobilá posteľ, je tu Marek. A je tam takáto balanda. Môžeme ísť asi von. To bolo všetko, čo tu môžeme vidieť.
Domček je to pekný. Má to takú skvelú atmosféru, podľa mňa. A ako keby to mohlo byť, samozrejme, bolo zaujímavejšie. Ale aj tento rozklad, ktorý sme videli, má niečo do seba. Takže je tu ešte jedna budova, ktorá sa tu nachádza. Je to pravdepodobne nejaká sýpka bývalá, alebo niečo také. Vyzerá, že aspoň tu sa dá dostať, tak pôjdeme sa pozrieť dnu. Takže vnútri, vidíte, má to takýto klasický charakter. Tu nejaké seno. Teda sláma, pardon. To je nejaký bordel. Porozbijané fľaše. Bola to nejaká sypka, že asi? Keď sú tu také tie vlastne aj z hora, že idú. Tón. Starobilé dvere. Kované. Zámok, ktorý už nemá význam. To už bude asi na dnes všetko. Prezreli sme kaštieľ dookola. Ten je úplne uzamknutý, tak som aspoň podrčila pár záberov cez okná. Prezreli sme domček, sýpku a dúfam, že sa vám aj takéto video páčilo a uvidíme sa na budúce pri niečom inom. Uvidíme pri čom, ja sama neviem.